Takže nachádzame sa v Námestove s manažerom ľudských zdrojov spoločnosti Hern. Ahoj, Vlado. Ahoj. Prečo sa tu dnes nachádzame? Ako všetky spoločnosti, tak aj naša. Ako v tomto období, tak aj v každom období sa snažíme dbať na bezpečnosť našich zamestnancov. Jedna vec je samozrejme tá bezpečnosť práce, ale druhá v dnešnej dobe je aj bezpečnosť pred koronou, alebo teda pred koronavírusom. No a jedným z opatrení, okrem nosenia rúšok a odstupov a pravidelnej dezinfekcie rúk, je aj dezinfekcia pracovísk a priestorov, kde teda ľudia chodia. No a práve sa nachádzame v našej zasedačke, kde sa konajú rôzne porady a meetingy a táto zasedačka je z toho dôvodu aj obmedzená kapacitne, pretože po každej tej porade musíme tú zasedačku všetko vydezinfikovať. A to sa týka stolov, lúčiek a tak ďalej. A práve ty, keď si ma oslovil s možnosťou, že vaša spoločnosť GERGONNE SLOVENSKO vyrába fólie, ktoré dokážu nahradiť takúto pravidelnú dezinfekciu iba tým, že ju aplikujeme na stôl, v prípade na kľúčky, tak samozrejme to bolo v záujme našich zamestnancov, aj pre nás je zaujímavé. Aké sú prvé pocity, keď ju vidíš aplikovanú? Tak čo sa týka pocitov, tak naozaj na prvý pohľad je na nerozoznanie od pôvodného stola. Zdá sa mi o niečo hladšia, čo som v podstate rád. Jediné, čo odlišuje od stola na pohľad, uvidíme zajtra, keď prídu naši prví zamestnanci tu. Je iba tento štítok a podľa toho budeme vedieť, že či si všimli, že tá fólia je tu namontovaná, nainštalovaná teda, alebo si to nevšimli. Ale rozhodne vyhovuje ergonomii práce už z toho dôvodu, že nepôsobí negatívne aj na dotyk, respektive teda nepríjemne na dotyk. Tak veríme, že bude užitočná, že pomôže bojovať proti aktuálnej situácii.